Nazdar, športovci, reprezentanti. Moje meno je Kuso Sádrovič, šéf-tréner prvej triedy medzinárodnej. Ide leto, všetci sa bicyklujeme a preto vám chcem odprezentovať nový seriál Ako jazdiť na bicykli bez toho, aby ste padli na hlavu, bez toho, aby vás niekto obehol a bol vo výsledkovej listine pred vami a aby ste boli celý šťastní, veselí. Čekuj môj seriál na Endure bez hlavičky. Čus!